Dnes budeme potrebovať iba vaše ruky a ukážeme si 3 jednoduché masážne ťahy, ktoré pomáhajú pri boji s dvojitou bradou. Ahojte, moje meno je Alena, som z Kamzakrásov.sk a pokiaľ nás ešte neodoberáte, určite tak urobte. Pravidelne každý týždeň prinášame videá, či už sú to rôzne poradne, alebo rôzne masážne, alebo iné naučné videá, rovnako aj rozhovory a mnohé ďalšie. Dnes budeme potrebovať ruky a budeme sa učiť 3 jednoduché masážne ťahy, pretože chceme bojovať s dvojitou bradou. Tá trápi naozaj že veľké množstvo z nás, takže poďme spoločne na to. Ja už mám pleť vyčistenú a pripravenú, rovnako tu mám aj masážny olej a rovnako mám čisté aj ruky, ktoré budeme používať pri tejto masáži. Na masáž vám vždy stačí naozaj pár kvapiek a poradím predtým, ako idete olej dať už priamo na pleť, použite buď nejaký fluid, nejaké tonikum, niečo, čo vám zhydratuje pleť, navlhčí, vtedy sa olej lepšie vstrebe. Olej si môžete zapracovať aj tzv. Eflerážou a to je vlastne jemné vtláčanie. A pleť je pripravená na masáž. A ešte k tomu úžasne vonia. Ako pri väčšine masáži začneme tým, že sa uvoľníme, zvesíme ramená a zdvihneme hlavu. Budeme sa venovať len tejto prednej časti a rozmasírujeme si vrch, hneď pod bradou. Chytíme si 2 prstami bradu a palcami jemne budeme prechádzať a masírovať. Naozaj veľmi jednoduché. Pri ďalšom ťahu sa zameriame na kontúru a pôjdeme tak, že si opätovne prichytíme bradu a urobíme si, dá sa povedať, že takýto tvar L-ka s palcom a s ukazovákom. Podchytíme si to a dáme si to akoby pod sánku a takýmto ťahom prejdeme až na koniec. A ako klasicky môžete zopakovať 10 až 15 krát. Pokiaľ budete chcieť urobiť troška viac, tak tento ťah môžete potiahnuť, konkrétne takto až smerom na krk. Prejdete sem, tu otočíte jemne a prejdete po tomto našom svale až úplne dolu. Je to samozrejme na vás, záleží podľa toho, koľko máte času. Samozrejme to isté zopakujeme na druhú stranu, pokiaľ cítite, že sa vám olej vstrebal, tak ho určite treba doplniť. Na záver použijeme obe ruky a konkrétne si ich dáme takto, jednu pod druhú a priamo pod bradu a budeme s nimi takto prechádzať až smerom k uchu. Následne si môžeme ruky vymeniť. A na záver si môžete ešte premasírovať uzliny a uvoľniť sa. A máme hotovo. Ak vás dvojitá brada trápi, tak tu nahore vám dáme link na videjko, kde sme ukázali také základné cviky. Tých cvikov je viacero. Napíšte nám, či by ste ešte videjka ohľadne cvikov alebo ďalších napríklad masáži s pomôckami na dvojitú bradu uvítali a pokiaľ áno, veľmi radi vám ich pripravíme. Ale ak sa vám toto video páčilo, tak už vopred ďakujeme za každý like a zdieľanie a rovnako aj odber nášho YouTube kanálu Kamzakrásov.sk. Ja sa na vás budem tešiť opäť, či už pri masáži, poradni alebo nejakom zaujímavom rozhovore. Ďakujem a každé otázky, ktoré na nás máte, určite smerujte dolu pod video. Prajem vám krásny deň a pozdravujem z Kamzakrásov.sk.